Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa venujem datívu. Kráčam domov. Ev je dom, Eve domov. Prichádza sem. Buraya Gelior. Kedy oraya koşuyor. Mačka beží tam. Buraya a oraya je najďalej. To je ten vzor BSO. Podľa tých osobných zámen Ben Sen O. Takže mačka beží tam. Kráčame smerom tam. Takže nemusíme tam dojsť, ale ideme tým smerom. Dá sa povedať vektorový údaj. Oraya, to je to tam. Záložka doru. Oraya doru. A kráčame. Iriorus. Bu öğrenciler otele geliyor. Bu öğrenciler. Öğrenciler by mali byť žiaci. Dúfam, že si to nemýlim s pavúkmi. To sa mi často stáva. Žiakov s pavúkmi. Takže títo žiaci. Bu öğrenciler otele geliyor. Otele geliyor. Prichádzajú do hotela. Hotel, otele. Áno, sú to študenti. Žiadni pavúci. Prichádzam z baru a idem domov. Bardan, to je ablatív, barbardan. Prichádzam, geliorum, ve, eve, to už je datív, kam, domov, gidiorum, idem. Yarın buraya geliyoruz. Zajtra. Yarın. Sem. Buraya. Geliyoruz. Prichádzame. Doktor hastaneye geliyor. Doktor prichádza z nie z nemocnice, ale do nemocnice. Pretože je tam datív. A to určuje smer pohybu. Kam ide? Şimdi bin hastaneye doğru yürüyoruz. Kuşum. Kuş. Tam ist da trochu hlasnejšie. Kuş şimdi bin hastaneye doğru yürüyoruz. Kuşum ve. Ve. Ben. Ben. To znamená môj vták a ja do nemocnice hastaneye kráčame. Yürüyoruz. Kuş şimdi bin hastaneye doğru yürüyoruz. Ešte smerom ideme do nemocnice. Doğru. Yürüyoruz. To znamená, že tam nemusíme dôjsť. Yaşlı oyuncu otele geliyor. Starý režisér prichádza do hotela. Nie režisér, ale herec. Doktori prichádzajú. Kam prichádzajú? Do školy. Škola je okul, do školy okula. Yaşlı oyuncu otele geliyor. Starý herec. Oyuncu. Do hotela. Otele. Prichádza. Geliyor. Kedi oraya koşuyor.
Mačka beží tam. Eve gel. Príď domov. Yarın buraya geliyoruz. Zajtra prichádzame sem. No teraz dúfam, že dám správne. Budú tam dve M alebo dve R. To je skôr problém angličtiny, nie turčtiny. Uvidím. Áno, dvera. Doktori prichádzajú do školy. Doktorlar. Okula. Okula. A prichádzajú Gelior. Doktorlar okula Gelior. Alebo Geliorlar. Prší tam. Tam to môže byť oraja. Oraja. Tam padá dážď. Jamur. Jamur. A padá Jajor. Oraja, Jamur, Jajor. Alebo Šuraja, Jamur, Jajor.